Ak sledujete partie Magnusa Carlsena, tak práve v sicilskej obrane on používa jednu takú variantu, ktorá nie je úplne bežná, alebo nie je úplne že v nejakých šachových knižkách, ale je veľmi, veľmi zaujímavá a hlavne teda v takých tých buletkách a blickách získava pomerne veľa bodov práve z tohoto variantov a my si ju dnes ukážeme. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás v dnešnom videu, kde si ukážeme Magnusovú obľúbenú variantu v sicilskej obrane, ale ešte predtým, než spravíme prvý ťah, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video, alebo mi do komentára napíšte, aké sú vaše obľúbené otvorenia, prípadne vaše obľúbené šachové partie. Poďme na to. Bielý zahral E4 CP, teda máme tu sicilskú, jazdec F3 D6, D4 CX D4, jazdec D4, jazdec na F6. Toto je všetko štandardná teória. Jazdec na C3, jazdec na C6, strelec na C4, G6. Takže máme tu takú výstavbu ako keby DAK, tak sa to teda zvykne nazývať. No a tu spraví teda ten biely vlastne takú vec, že vymení toho jazdca na C6. Vymení toho jazdca na C6, ten čierny má teraz iba jedinú možnosť, teda doberať toho jazdca pešiakom, čo aj spraví samozrejme. A prichádza práve tá krásna vec, že zahráme E5. A tu samozrejme si treba dávať pozor, pretože ak by toho pešiaka na E5 čierny teraz hneď vyhodil, tak v podstate prichádza o dámu takým jednoduchým taktickým motivom a to je strelec krát F7 šach. Kráľ nemôže ísť na D7, pretože tu to poličko bráni dáma a keď vyhodí strelca na F7, tak mu vezmeme dámu a hneď máme veľkú, veľkú výhodu. Takže to ho brať nemôže. No a má napadnutého jazdca, to znamená, že ustupí s tým jazdcom a ustupí na H5. OK, partia pokračuje ďalej. Zahráme teraz dáma na F3. Dáma na F3, hrozíme šachom na C6 a aj takouto možno, nazvime to, vidličkou na kráľa a na vežu. Ten čierny častokrát veľmi impulzívne zahrá D5, čo vyzerá ako veľmi dobrý ťah, pretože vlastne to celé centrum ako keby fixuje, tí pešiaci sú pokrytý a zrazu teda ešte navyše aj ako keby vykopáva toho nášho strelca z centrálnej pozície. No a tu práve prichádza tá vec, že ten biely nebude ustupovať, ani sa toho nejako nezlakne, ale on toho pešiaka na tom D5 jednoducho vezme. A toto je pointa vlastne celej tej kombinácie, pretože v tejto chvíli čierny v podstate dá sa povedať, že partiu pomaly prehrá. Ak vám to teda vyhodí, tak ide jednoducho strelec a D5 s viacerými hrozbami a to je dáma krát F7 šach alebo dokonca strelec krát F7, zároveň strelec krát A8, že zoberie vlastne tú väžu. No a v tejto chvíli tá partia v podstate úplne kolabuje a ten čierny je doslova že na úterák. Jednoduché otvorenie. Sicilská obrana, tak ako ju poznáme, tak ako ju veľmi často hráme. No a treba si len zapamätať, že v tejto výstavbe po nejakom G6, teda väčšinou ten biely môže hrať nejaké malé ošáda, F3, strelec na G5, akože tých možností je tu strašne veľa, ale porozmýšľajte aj nad tým jednoducho toho jazdca vymeniť a zahrať hneď v ďalšom ťahu vlastne E5 s touto hrozbou, o ktorej sme práve hovorili. Ja verím, že sa vám to video páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo like na video, alebo mi do komentára napíšte vaše nejaké tipy na otvorenia. Ja sa budem tešiť pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik.